Kto to vymyslel sklep do cesty? No stop tam bol, no ne tady to cestu spravili. Môžeš. Ja neviem, jak to mohli robiť, ne, takto ešte asfalt tam položili. No a hen kabel ešte hen tam cez bytovku sú zamurovali. Že vedeli, že toto pôjde von, tak to nemali urobiť. Čiže vedeli to? No, vedeli, no tak vedeli, že ten stĺp pôjde preč, lebo tu sa robila nová kabelizácia. Lebo teraz poviem, že teraz, keď to prídeme my vyberať s voľakým žeriavom, alebo čo, no tak vyškopíme okolo asfaltu. Toto je takisto asi dosť veľká anomália, že? Toto som tiež ešte nikdy nevidel. To sa smelo môžete pochváliť. Koľko robíte vo fachu? 17 rokov. Takže Sereď zlomila 17-ročný rekord vo vašej predstavivosti, áno? To určite. Toto som ešte nevidel. To som jednoducho nevidel. To je v skutku taká rarita ako... A ešte na tej druhej strane to ešte lepšie vychádza. Tam to vychádza rovno z balkóna. No tak to pôjdeme pozrieť. Toto nie je chyba Telekomu, to je chyba investora? Prečo by toto bola chyba Telekomu? Telefónny kábel tu bola, nie, bytovka tu nestála. Áno, áno. A keď bytovku išli stavať, tak mali požiadať Telekom o prekladku kábla, tak sa to robí. Namiesto toho, aby požiadali o prekladku kábla, radšej trápili robotníkov, aby to obstávali a nepoškodili. Takto, aby som to správne pochopil, ten kábel vošiel tadiaľ dovnútra, cez predok? Ten kábel nevošiel dovnútra. Ten kábel bol natiahnutý. Áno. Takto, ako vidíte, bol kábel natiahnutý tam na ten stĺp. A oni začali stavať barák. Oni ho obstávali, ten kábel. Oni ho obstávali, ten kábel. Takže ho zamurovali do steny. Čiže on ide normálne cez byty, vnútrajškom. No. Cez izbu im proste visí kábel. Ja to možno, že aj ťa to budete vidieť. Neviem. Či to je vidno cez okno, alebo nie. Ale je vidno. Je to vidieť? Odtiaľ to je vidieť, ako to zase vychádza. Z druhej strany, z izby. Tuto. Áno, vidím to. Z druhej strany. Áno, presne. Krížom cez izbu ide kábel.